očakávame od toho, že kamerový systém prispieje k vyššej bezpečnosti občanov mesta ako jeho návštevníkov. Kamery sme vlastne umiestnili na také miesta, kde na minulosti dochádzalo buď trestnej činnosti, alebo v priestupkovej činnosti. Môžeme spomenúť, že na námestí sa na minulé stal trestný čin vraždy, ktorý sa bolo objasnený páchateľ, bol za tento skutok odsudený. Došlo tam bol úplne prepadnutia obchodných prevádzok, vykradanie motorových vozidiel a myslím, že tento kamerový systém prispieje k ochrane majetku aj, ako som uspomenul, osôb. Dozadu niekoľko rokov sa vlastne stala tu priamo na námestí Slovenskej republiky vražda. Keď sa rozišli vlastne mladí ľudia, tak vlastne priateľ neuniesol tento rozchod a vlastne túto priateľku zavraždil. Takže vďaka tomu kamerovému systému by to bolo povedzme... Samozrejme by sa identifikoval a vlastne presne konkrétne čas, kedy sa vlastne tá vražda stala, akým spôsobom vlastne by bolo identifikované. Ale to predpokladám nie je na dennom poriadku. Čo tak najviac sa stretávate v biči v uliciach v meste, s akými činmi, alebo čo riešite najčastejšie? Tak hlavne vo víkend, keď je víkend, piatok a sobota, tak v nočných hodinách, keď sú otvorené vlastne bary, tak samozrejme dochádza k narušeniu verejného poriadku. A do obedňajších hodinách cez deň dochádza vlastne páchanie týchto dopravných priestupkov.